Ahoj, ja som Pavel Berky a toto je moja kuchařka. Pro vytvárání kuchárky som vychádzal zo sezónnosti surovin a preto je rozdelená do 4 ročných období. Jaro, léto, podzim a zima. Každé ročné obdobie začína predmluvou a je rozdelené do menších kategórií. Vždycky začínate těstami. Po kategorii pečiva a cesta nasleduje kategória předkrmy a sneky, kde najdete různé jednoduché sneky anebo predkrmy práve, alebo tiež si môžete pripraviť nejaké pomazánky, ktorých je tam tiež dosť. Ďalej sú tu rôzne polievky, ktoré vás napríklad na podzim zahrejú, alebo v lete naopak osviežia. Spousta hlavních chodů, ale tiež napríklad netradičné prílohy. No a práve kombinováním týchto rôznych receptov vám vznikne spousta ďalších jídel. Dezerty, bez ktorých váš stôl nebude nikdy úplný, ako napríklad koblihy, alebo moje úplne obľúbené medové řezy. Verím, že určite oceníte i pár tipov na skvelé drinky, alebo rôzne nápoje, napríklad zázvorovo-medový sirup, levandulovo-citrónová limonáda a spousta iných. A každé obdobie zakončíte krásným trichodovým meníčkom, ktoré som pre vás pripravil, ktoré je trošičku výzva, ale myslím si, že to určite zvládnete. Každý recept začína předmluvou, v ktorej sa dozviete niečo viac o receptu, alebo třeba i o mne. U každej tej předmluvy následne nájdete 4 alebo 3 malé ikony, v ktorých sa dozviete niečo viac o tom receptu a práve kolik vám zabere času, jestli je ten recept jednoduchý nebo náročnější, na kolik porcí vám přibližně vyjdou suroviny, které jsou v receptu uvedené, no a nakonec, jestli ten recept je vegetariánský alebo vegánsky. A aby ta kuchárka byla opravdu krásná a zaujímavá, tak jsem si ho ještě celou sám ilustroval. Určitě oceníte aj túto jemnou a tenkou obálku, ale taky špeciálnu vazbu, pri ktorej vám stránky po otvorení budou krásně držet a nebudou se vám obrácet. Verím, že oceníte taky krásné fotky, alebo dostatočne veľké písmo a taky priestor pre vaše poznámky. Na konci knihy nájdete prehľadný obsah alebo tiež radenie do jednotlivých kategórií. Každá kuchárka prejde mojimi rukami, no a nájdete v nej môj vlastnoručný podpis. A pokud ste si napísali do objednávky, tak tam nájdete i vaše osobné věnování. Ako vidíte, tak na kuchárke som si dával dosť záležať a myslel som na každý jeden detail. No a ja verím, že to ocení nejen amatérský kuchár doma v kuchyni, ale tiež človek, ktorý je v kuchyni trošku skúsenejší. Krásny dárek, ktorý vo vašej kuchyni nemôže chýbať.